Najvyššia slovenská hádzanárska súťaž Nike Handball Extraliga mala na programe kompletné štvrté kolo. Úvodný zápas obstrali v piatok večer Záhoráci Stupava Malacky s Modrou. Nováčik v tomto mimoriadne vyrovnanom stretnutí, ktoré sa hralo vo veľkom nasadení, siahal na prvé body v ročníku, no Modra opäť ukázala, že je tímom, ktorý dokáže v polovníckej terminológii prenasledovať a uštvať ktoréhokoľvek súpera svojou nezlomnosťou a nasadením do samého záveru, nech sa deje, čo sa deje, a jej dirigent Tomáš Čúr dokáže svoj vnútorný pokoj preniesť na celé mužstvo. Od začiatku rozhodovala akákoľvek chyba na oboch stranách. Každú stratu súpera sa snažili oba celky využiť vo svoj prospech a tak sa skóre prelievalo z jednej strany na druhú. Po 15 minútach sa Záhoráci dostali do vedenia, ktoré si udržiavali až do polčasu. 5 minút pred prestávkou vsietil supertalent Marko Jurkovič kontaktný gól, no Záhorákov držal brankár Rybár, skvelý prevajči kanonier Valachovič a do šatní odchádzali s vedením 11-9. Zverenci Petra Olšavského si tesné vedenie udržiavali aj v druhej časti. Po goloch Valachoviča a Lutonského viedli v 35. minúte 14-11, no už o 10 minút neskôr prehrávali 17-19. Modranou tradične ťahal skúsený tvorca útočnej hry 6-gólový Tomáš Čur, ku ktorému sa pridal rovnakým počtom presných zásahov famózny Marko Jurkovič. Modranský odchovanec v júni oslávil len 17. narodeniny, ale na palubovke to vidno vôbec nebolo. A v tomto zápase bol jedným z kľúčových hráčov, ktorý bez rešpektu dokázal brať zodpovednosť do svojich rúk v rozhodujúcich okamihoch. 8 minút pred koncom viedli Záhoráci tesne 20-19, ťahaný strelecký 7-gólovým Valachovičom. No následne už neskorovali, za to inkasovali ešte trikrát a bolo vymaľované. V nervóznom závere ešte rozhodcovia udelili zo pár trestov, ktoré ale nič nezmenili. Modra porazila Stupavu Malacky 22-20 a po treťom víťazstve v rade jej patrí štvrtá priečka v tabuľke hneď za Považskou Bystricou, ktorou majú rovnaký počet bodov. Záhoráci si po bojovnom výkone budú musieť na prvé extraligové body ešte počkať. V sobotnejších zvyšných stretnutiach štvrtého kola sa viac darilo hosťujúcim tímom, najmä zásluhou vedúceho tria. Ani súboj Bratislavčanov proti vicemajstrovi z Považskej Bystrice veľa gólov nepadlo. A rovnako do samého záveru nebolo jasné, kto zaboduje ani akým pomerom. Než sa Považania spametali z cesty, už prehrávali po góloch Radkovského s Vargom 0-2. V 17. minúte zvyšoval Varga už na 6-2 a to bol moment, ktorý zverencov Václava Straku prebral. Zásluhou štvorgólovej série, o ktorú sa postarali Žilinčík, Sloboda a Briadka, hostia vyrovnali stav v 22. minúte na 6-6. Aj do šatní týmy odchádzali za nerozhodného stavu 9-9. Druhé dejstvo otvoril gól Martina Briadku, ktorý sa v tomto zápase zastavil na čísle 6 a dvojnásobné vylúčenie najlepšieho strelca EŠKP 5-gólového pivota Demka s Bystrickým. Od tejto chvíle sa týmy striedali vo vedení až do 41. minúty, keď Sloboda poslal hostí do tesného vedenia. Následne Radkovský nepremenil sedmičku, Briadka zvýšil na 2 góly a Samuel Bartovič dostal navyše červenú kartu. O 3 minúty neskôr sa predčasne z ihriska porúčal aj Bystrický a v 49. minúte skúsený Marek Michejci opäť vyrovnal stav na 16-16. Drámu ako hrom rozuzlili Považania v rozpätí 53. až 56. minúty, počas ktorých sa im zásluhou Juráka, Gardiana a Kvašaja podaril trojgólový únik, na ktorý Spuchlákovi zverenci nenašli recept. Na konečných 18-20 upravoval na začiatku 57. minúty domáci špecialista na obranu Samuel Kiš. Počas zvyšných troch minút už gól nepadol a tak si zverenci trénera Straku odniesli z Bratislavy oba body a v tabulke si udržali tretiu pozíciu hneď za vedúcim duom Prešov-Hlohovec. Úradujúci majster Tatran Prešov zostáva aj po štvrtom kole nezdolaný. Nováčik z Bojníc síce v uplynulom kole zaknihoval historické víťazstvo v najvyššej slovenskej súťaži, no na favorita doma v Prievidzi pred 300 divákov stačil iba v prvom polčase, keď zverenci Tomáša Mažára hrízli a golužovcov do tradičného úniku nepúšťali. Veľkou oporou ambiciózneho nováčika bol brankár Martin Kamien, ktorý privádzal skúsených strelcov Tatrana do zúfalstva. Záver polčasu sa už ale niesol v jasnej režii favorita, ktorý v nápore pokračoval aj v úvode druhého dejstva a o výsledku rozhodol 7-gólovou šnúrou na rozmedzi polčasov. Do šatní Bojnice odchádzali s 3-gólovým mankom a kanonáda hostí pokračovala aj po prestávke, keď tí zlepšili koncovku aj obranu a v priebehu 10 minút dovolili domácim streliť iba 3 góly, zatiaľ čo sami ich zaznamenali 9, na čo už Bojnice nedokázali reagovať a prakticky do záveru už len doťahovali 9-gólové mánky.
Danko. Ďalším dôležitým momentom tohto zápasu bol hoci len niekoľkominútový návrat Dominika Kroka a Pedra Pačeka na palubovku po dlhej prestávke zapríčinenej zranením. Tatran Prešov zdolal Bojnice 36-19, pričom najviac 8 gólov zaznamenal Pavel Hernández. Tomáš Fek sa zastavil na čísle 6, o gól menej nastrieľal Guilherme Linares. Domácich strelecky najviac potiahol 5-gólový Michal Blaho, 4 v sietil najlepší kanonier uplynulej sezóny Juraj Briabka, 3 presné zásahy zaznamenal skúsený Stanislav Pupík. Na Prešov čakajú počas týždňa hneď dva domáce súboje, keď najprv v stredu v rámci 5. kola privíta Topolčany, v sobotu ho čaká repríza minuloročného finále proti Považskej Bystrici. Neporazený však zostáva aj Hlohovec, ktorý ťaha rozprávkový úvod novej sezóny. Vo štvrtom kole si to odnesli Novozámčania, a to na svojej palubovke. Vyrovnaný stav Zámčania udržiavali počas úvodných 7 minút, následne Hlohovec gólmi Melníka a Jankoviča odskočil na 7-5. Odpovedali krajčír s Tilandym a 2,5 minúty pred koncom strelil kontaktný gól Gabriel Vatkerty, ktorý dotiahol na 11-12 z pohľadu domácich, no po sérii nepresností a vylúčeniach na oboch stranách si posledné slovo v prvom dejstve zobral hosťujúci Cvičela, ktorý uzavrel na polčasových 14-11 pre hostí. Hlohovčanov v tomto zápase zrádzalo premieňanie sedmičiek, len v prvom polčase nepremenili 3. Smolu prelomil až na začiatku druhej časti skúsený Mikola Melník, ktorý však o 6 minút neskôr zahodil ďalší hlohovský 7-metrový hod. Na druhej strane Marek Tilandy svoj pokus premenil a znížil v 40. minúte na 2 góly. O 3 minúty neskôr znižoval počas oslabenia z rýchleho protiútoku Vatkerty, no Hlohovec preberal taktovku postupne stále viac do svojich rúk. 10 minút pred koncom už viedli hostia 4-gólovým rozdielom a ten si udržiavali prakticky do konca. Zámčanom už nepomohlo ani vylúčenie Papa a na konečných 24-30 už len kozmeticky zo sedmičky upravil Katona. Sporta tak má po 4 kolách 100% bilanciu a v tabuľke je druhá o skóre za Tatranom Prešov. Druhý klub z metropoly východu HK ukázal v praxi, ako veľmi dokáže tlak a pozícia favorita vplývať na výkon. Tým pod taktovkou skúseného Martina Liptáka pred sezónou posilnený o zvučné mená a právom pasovaný odborníkmi i laickou verejnosťou na finalistu, po prehre v minulom kole na palubovke Hlohovca nezachytil v súboji so Šalou úvod a po fatálnych nedorozumeniach v obrane prehrával v 13. minúte už 2-6. Skúsený Michal Šejbal v domácej bráne síce čaroval, no spoluhráči mu v defenzíve príliš nepomáhali a takmer neustále sa ocital pod palbou vyhecovaných a takticky rozumne hrajúcich hostí. Hostia strelecky hnaní 6-gólovým Michnevičom a 4-gólovým Součkom vyhrali polčas suverene 14-8 a aj do druhej časti vleteli ako výchrica. V 37. minúte po presnom zásahu 5-gólového Magdolena viedli zverenci Michala Lukačína už 17-10 a s Košičanmi to nevyzeralo vôbec dobre. V 43. minúte ale zásluhou zlepšenej obrany domáci nasúkali do šalianskej siete 6 gólov v rade a nezastavilo ich ani vylúčenie Ondreja Melicha. Na 20-20 vyrovnával kapitán Martin Straňovský v 50. minúte a po dvoch presných zásahoch skúseného Tumidalského, ktorý na pivote zaskakoval za Erika Ľocha, viedli Liptákovci premiérovo v zápase 23-21. O tejto chvíle prebrali taktovku zápasu do svojich rúk. V 56. minúte zvyšoval najlepší strelec duelu 7-gólový Patrik Hruščák na 24-22 a po strele 6-gólového Maroša Baláža Košice viedli 25-22. Po dvoch úplne odlišných polčasoch tak HK vyhral nad Šalou 26-23 a v tabulke sa usadil hneď za Modru na 5. miesto. Šala, ktorá nezvládla záverečných 10 minút dobre rozohraného súboja, zasadla na 7. priečku za 6. ŠKP Bratislava. Naopak Smolu v koncovke prelomili Topolčany, ktoré vybojovali v štvrtom kole prvé 2 body v aktuálnom ročníku. Až v súboji s košickými Crows pokrstili novú halu víťazne. V 7. minúte po gole Lacenu viedli domáci 4-2, no po sérii 4 presných zásahov od začiatku 15. minúty prebrali taktovku Vrany, ktoré sa gólom Radoslava Antla dostali do najtesnejšieho vedenia. V 21. minúte zariadil vyrovnaný stav skúsený domáci matador Ernest Masaryk. Od tohto momentu to bol súboj kto z koho, no Miller s Patrikom Krokom zariadili, že Crows odchádzali do šatne s najtesnejším vedením 11-10. Po zmene strán naklonili misky váh na stranu Topolčian Montesino s Donozom a po ďalších dvoch kúskoch Montesina s Ahumadom viedli v 36. minúte domáci 14-11. Následne sa ale Topolčani odmlčali na dlhých 9 minút, počas ktorých Vrany zaťažili ich konto 5 gólmi, nestarnúci Antol v 47. minúte upravoval na 17-15. Montesino však dokázal streliť kontaktný gól a po vylúčení Matúša Miňa Topolčany vyrovnali o minútu neskôr na 17-17. Potom ale dostal najlepší kanonier 8-gólový Daniel Montesino priamu červenú kartu,
a súperi sa ťahali o každý gól. 5 minút pred koncom však domáci dávali jasne najavo, že dnes urobia pre plný bodový zisk čokoľvek a trojgólová šnúra v 58. minúte definitívne odstavila Crows. Topolčani tak vo štvrtom kole dokázali vybojovať prvé dva body v aktuálnom ročníku, ktoré im vyniesli 9. miesto v tabuľke. Vrany sa posunuli tesne za ne a sú 10., keď na palubovke súpera prehrali druhýkrát v rade.